Američania majú právo diktovať, že Európska únia nemôže obchodovať s Čínou. Toto je nezmysel v prvom rade. Druhá vec. Nerozumiem, ako je naša spolupráca s Čínou proti Európskej únii, pani kolegyňa, keď všetci, ktorých som vymenovala pred chvíľočkou, európski lídri, s tou Čínou obchodujú a chodia tam do toho regiónu a chcú získať nejaké investície a spoluprácu s Čínou. Tak nerozumiem, v čom sme my horší ako Nemci, Francúzi a Španieli. Keď Američania nebudú ochotní s nami spolupracovať, budú nás uvádzať nejaké clá, budú nám znepríjemňovať tento obchod, pretože budú chrániť svoje vlastné investície a svojich vlastných občanov, tak prečo by sme nemali hľadať nejakých iných partnerov? A ja si myslím, že Čína je partner, ktorý je dobrý ekonomický partner, však pre pána, veď to je veľmi silná ekonomika, ktorá je stále rozvíjajúca sa, je to obrovský trh aj pre našich podnikateľov, pre naše firmy zo Slovenska. Je to náš tiež takisto veľmi významný obchodný partner. Tretina európskych aut sa napríklad dováža do Číny, tak my potrebujeme aj s tou Čínou rokovať a tváriť sa, že to je nejaký autoritárny režim, alebo čo ste to vypovedali. To sú také politické rečičky. Na druhej strane sa pozrite, že kto do tej Číny chodí. Išli tam Nemci, išiel tam nemecký kancelár, išiel tam francúzsky prezident, išiel tam španielský premiér a išiel tam slovenský premiér. A nevidím na tom absolútne nič zlé, pretože my potrebujeme mať dobré vzťahy so silnými ekonomikami. Pán premiér sa chystá do Brazílie, čo je takisto veľmi silná ekonomika. Ja si myslím, že treba rokovať aj s krajinami BRICSu, pretože sú to ekonomiky, ktoré my sa na tom tuto akože môžeme smiať, že ako to vyzerá, ale sú to veľmi významné rozvíjajúce sa ekonomiky, ktoré majú obrovský potenciál, nielen ekonomický, ale ľudský, kde môžeme naozaj nájsť veľmi dobrú spoluprácu, čo sa týka zahraničného obchodu, takže pre nás akákoľvek takáto vec je veľmi dôležitá a podstatná. Na druhej strane Európska únia potrebuje veľmi silne aj nerastné suroviny na svoj ekonomický prospech, na svoj ďalší vývoj, na svoj ďalší inovácie. Tie bohužiaľ pre týchto neprajníkov ďalších krajín mimo Spojených štátov, tak tie väčšina týchto zásob sa nachádza v tých iných krajinách, v tých tretích krajinách, s ktorými potrebujeme obchodovať a potrebujeme s nimi spolupracovať. Tie euroskeptické tendencie, viete, ono to nevyplýva úplne z politiky Donalda Trumpa. Tie tendencie v Európskej únii nie sú preto, že Donald Trump sa stal prezidentom, ale sú tu preto, že Európska únia má vážne problémy v rôznych otázkach, že sme tu tlačili príliš na niektoré veľmi liberálne politiky, príliš sme tlačili napríklad na politiky Green Dealu, alebo teda zelenej dohody, veľké environmentálne zmeny, ktoré sme chceli ako keby riešiť z našej strany, čo vlastne spôsobilo to, že Európska únia je menej konkurencieschopná, že máme príliš veľkú byrokraciu, máme príliš veľa zaťaženie pre našich podnikateľov.